Pokud se naše duše ocitne ve tmě, vyjeví se všechny hříchy. Viník není ten, kdo spáchal hřích. Nýbrž ten, kdo nastolil tmu. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série, kde využívam stránku Vakata na to, aby sme zistili vlastne, čo sa deje pod kapotou programu v JavaScripte. Na rade je kapitola Priradenie primitívnej hodnoty do premennej. Teóriu sme si už prebrali, takže teraz si ukážeme, ako to vyzerá v praxi. Na riadku 1 máme vytvoriť premennú s menom meno. Hodnotou tej premennej je primitívna hodnota reťazec Bob. Na riadku 2 pomocou kľúčového slova let deklarujeme ďalšiu premennú s menom to isté meno a nastavujeme hodnotu tejto premennej pomocou operátora priradenia na takú istú hodnotu, aká je uložená v premennej meno, čiže znova tu bude Bob. Je to primitívna hodnota reťazec Bob. Na riadku 3 do premennej to isté meno priradíme iný reťazec. Primitívna hodnota, musia tam byť tie úvodzovky. Na riadku 4 vytvárame novú premennú menom iné meno. Nesmiem sa pomýliť, pretože keď sa pomýlim, musel by som všetko písať od znova, od riadku 1. A do tej premennej uložíme to, čo je uložené v premennej meno. A v premennej meno je uložený reťazec Bob. Primitívna hodnota Bob. Super. Môžeme ísť do ďalšieho levelu. Pozrieme sa, koľko ich tam je, až po štvorku. Takže level 2 v kapitole priradenie primitívnej hodnoty. Opäť tu máme na riadku 1 premennú s menom A, do ktorej uložíme číselnú hodnotu 5. Na riadku 2 pomocou operátora priradenia priradíme do tej premennej A inú hodnotu. Reťazec ahoj. To je primitívna hodnota. Riadok 3 deklarujeme, pretože je to kľúčové slovo let, premennú B a vložíme do nej primitívnu číselnú hodnotu 6. Riadok 4 priradenie do premennej B priradíme logickú hodnotu pravda. Primitívna hodnota pravda. Riadok 5 do premennej A priradíme to, čo je v premennej B. V premennej B je pravda, takže aj Ačko bude pravda. Riadok 6 do premennej C priradíme reťazec svet. Aj keď sa tam používajú apostrofy, my tu musíme použiť úvodzovky, ináč by nám to hodilo chybu. Ale v JavaScripte použitie apostrofov a úvodzoviek je to isté. Takže máme svet, do premennej B priradíme to, čo je v premennej C. V premennej C je svet, takže v premennej B bude reťazec svet. Do premennej A dáme to, čo je v premennej B. V premennej B reťazec svet, takže na konci bude vo všetkých premenných reťazec svet. Môžeme ísť ďalej.
máme vytvoriť premennú A, vložiť do nej číselnú hodnotu 5. Primitívnu číselnú hodnotu 5. Na riadku 2 máme vytvoriť premennú B a vložiť do nej číselnú hodnotu 6. Na riadku 3 vytvoríme premennú C. To je deklarácia premennej. A vložíme do nej to, čo sa nachádza v premennej A. To je inicializácia premennej. Premennej A sa nachádza 5. Primitívna číselná hodnota 5. A zostáva nám vykonať ešte dva riadky. Na riadku 4 do premennej A vložíme 10. A na riadku 5 do premennej B vložíme to, čo je v C-čku. C-čku je 5, takže aj v B-čku bude 5. A zostáva nám ešte posledný level v tejto kapitole do premennej A. Vložíme reťazec A. Primitívna hodnota, reťazec A. Na riadku B deklarujeme premennú B a inicializujeme ju na hodnotu B, na hodnotu reťazca B. Takže premenná B, vložíme primitívnu hodnotu, reťazec B. Týmto pohľadom vlastne vymeníme hodnoty premenných A a B. A ako vidíme, na začiatku v Ačku je Ačko, v Bčku je Bčko. A na konci by mali byť tie hodnoty vymenené. Na to môžeme využiť pomocnú premennú. Nazveme ju TMP, to je skratka dočasný, temporálny. A dočasne sem vložíme hodnotu premennej A, čiže reťazec A. Takže máme zachovanú hodnotu tej premennej A. Teraz do Ačka dáme Bčko, pretože to chceme vymeniť. Bčku je Bčko, takže primitívna hodnota reťazec B. No a teraz využijeme tú dočasnú premennú, kde sme si uložili tú pôvodnú hodnotu premennej A. Takže do Bčka uložíme to, čo je dočasnej premennej. Dočasnej premennej je Ačko, takže v Bčku bude Ačko. Keď sa na to pozrieme, vymenili sme tie dve hodnoty. Tým by mala byť druhá kapitola ukončená. Môžem sa s vami rozlúčiť, môžem sa vypariť. Majte sa. Všetko dopadlo tak, ako som si to predstavoval.